Vitajte na kanáli Gnosty. Dnes sa budeme venovať ďalšej záhadnej stavbe ležiacej na juhu Egypta, chrámu Dendera. Začnime jednou úlohou. Keď sa povie Egypt, čo vám hneď napadlo? No čo iné ako pyramídy v Gíze, všakže? Ide o najznámejší, najveľkolepejší, svojou hmotnosťou najťažší a asi aj najviac diskusne pretriasanejší stavebný počin ľudstva. Bez pochyb, pyramídy preslavili Egypt po celom svete. Okolo tejto stavby už bolo povedané snáď všetko. Existuje nespočetné množstvo teórií, ktoré riešia ich samotný vznik či ich účel. Téma pyramíd je však tak náročná a obsiahla na kvalitné spracovanie, že si ju veľmi rád odložím na neskôr. Dnes nás čaká niečo iné, ponúkajúce ďaleko viac odpovedí, ako je tomu pri pyramídach. Tým je chrám bohyne Hátor pri meste Dendera. Chrám, alebo skôr chrámový komplex, má v rámci egyptskej histórie a archeológie osobitné miesto a je akýmsi záhadným klenotom uprostred piesku času. Je to bez pochyby jedna z najneporušenejších a najkompletnejších starovekých pamiatok, aké boli kedy objavené. Hovorí sa, že v čase príchodu Napoleónovej expedície sa okolo jeho vonkajších stien postupne nahromadil závoj piesku, takmer ako by sa samotná púšť sprisahala, aby ochránila jeho tajomstvá. Postavený v grécko-rímskom období približne v 1. storočí pred našim letopočtom, no na základoch, ktoré sú o mnoho staršie, je tento chrám akousi knižnicou vytesanou do kameňa. Keď vstúpite do chrámu Dendera, ako by ste prekročili bránu do iného času. Tento chrámový komplex zasvetený bohyni Hátor je nielen svätyňou, ale aj majstrovským dielom starovekého umenia a architektúry. Stojí uprostred púšte, obklopený horúcim pieskom, no jeho mohutné kamenné steny vyžarujú chladnú majestátnosť. Chrám je tak dobre zachovaný, že farby na jeho reliefoch, žiarivé modré, červené a zlaté odtiene, stále dýchajú životom, ako by boli namalované len včera. Hlavný vstup do chrámu vás privítá masívnou bránou, nad ktorou sa týči relief bohyne Hátor, často zobrazovaný s kráľovskými rohmi a slnečným kotúčom na hlave. Hátor, bohyňa lásky, hudby a plodnosti, bola milujúcou ochrankyňou Osirisa, boha znovuzrodenia. Keď prejdete dovnútra, ocitnete sa v hypostylovej sieni, veľkolepej sále s desiatkami stĺpov, ktorých vrcholy pripomínajú lotosové kvety, symbol znovuzrodenia a večného života. Každý stĺp je zdobený detailnými vyobrazeniami rituálov, bohýň a faraónov, ako by rozprávali príbeh o spojení človeka s božským. Hĺbšie v chráme sa nachádza svätyňa, srdce celého komplexu, kde kňazi vykonávali posvätné obrady na počesť Hátor. Steny tu zdobia scény, ktoré zobrazujú bohyňu ako ochrankyňu lásky a radosti, ale aj strážkyňu nebeského poriadku. Na strope hlavnej sály sa nachádza slávny denderský zodiak, kruhové vyobrazenie hviezdneho neba plné súhvezdí a kozmických symbolov, ktoré akoby mapovali cestu duše k hviezdam a ktoré niektorí považujú za dôkaz pokročilých astronomických vedomostí. Pod chrámom ležia tajomné podzemné komory, úzke a temné, s reliefmi, ktoré vyvolávajú mnohé otázky. Niektoré zobrazujú božské bytosti a rituály, iné akoby skrývali príbehy, ktoré ešte neboli rozlúštené. Práve preto je tento chrám plný unikátnych záhad, ktoré nikde inde nenájdeme. Keď zostúpite do podzemných komôr chrámu Dendera, svetlo faklí akoby pohltili tiene minulosti. Tu, hlboko pod kamennými stropmi, sa ukrýva jedna z najväčších záhad starovekého Egypta, tzv. Denderské svetlo. Na stenách týchto tmavých úzkých chodieb sú vytesané reliefy, ktoré vyvolávajú viac otázok než odpovedí. Vidíme tu podlhovasté predmety, ktoré pripomínajú obrovské žiarovky. Vo vnútri každej z nich sa vinie had,
symbol života a božskej energie. Postavy okolo akoby manipulovali s týmito predmetmi spojenými niečím, čo nápadne pripomína káble. Tieto vyobrazenia fascinujú bádateľov po celom svete. Giorgio Tsoukalos, známy z relácie Ancient Aliens, tvrdí, že denderské svetlo je jasným dôkazom používania elektriny, alebo dokonca technológií, ktoré Egypťania mohli získať od mimozemských návštevníkov. Všimnite si, hovorí, že v podzemných komorách nenájdete stopy po sadziach z fakly. Ako osvetľovali tieto priestory? Graham Hancock ponúka inú perspektívu. Podľa neho denderské svetlo nemusí byť doslova žiarovkou, ale odkazom na technológie predpotopnej civilizácie, ktorá zanikla pred 12 000 rokmi. Tradičné výklady hovoria, že tieto reliefy sú čisto symbolické. Had v žiarovke veraj predstavuje boha Harsomtusa, syna Hátor a jeho narodenie z lotosového kvetu, kozmického vajca stvorenia. No prečo je vyobrazenie tak konkrétne? Prečo pripomína technické zariadenie, ak ide len o mýtus? Špekulácie idú ďalej. Mohli kňazi Hathor manipulovať s energiou Zeme, ako naznačujú teórie o starovekých energetických sieťach? Alebo je denderské svetlo odkazom na kozmickú energiu, most medzi človekom a vesmírom? V srdci egyptskej spirituality, vytesaný do stien Dendery, stojí jeden z najmocnejších symbolov starovekého sveta, džed. Tento tajomný znak pripomínajúci stĺp s priečnými ramenami je pre Egypťanov pilierom stability, symbolom večnosti a spojenia s božským. V chráme Dendera ho nachádzame v scénach spojených s Osirisom, bohom znovuzrodenia, ktorého Hátor milovala a ochraňovala. Džed je často zobrazovaný ako Osirisova chrbtica, jeho schopnosť povstať z mŕtvych. Niektorí ako Giorgio Tsoukalos špekulujú, že džed pripomína technologické zariadenie, možno anténu alebo generátor energie spojený s denderským svetlom. Jeho priečné ramená by mohli symbolizovať frekvenčné vlny, ktoré Egypťania chápali ako most k vyšším sféram. Graham Hancock vidí džed ako odkaz na stratenú civilizáciu, ktorá poznala tajomstvá kozmickej stability. A čo ak spojenie s Osirisom, ktorý zdieľa podobnosti so sumerským Enkim, naznačuje, že džed bol symbolom múdrosti zdieľaným viacerými kultúrami. V Dendere, kde Hátor spievala piesne znovuzrodenia, mohol džed slúžiť ako kanál tejto energie. Niektorí špekulujú, že kňazi využívali zvuk a vibrácie na jeho aktiváciu. Mohli tieto rituály otvárať brány k vyššiemu vedomiu, alebo ukrývajú podzemné komory Dendery odpovede? Mohli starí Egypťania poznať elektrinu? Denderské svetlo vyvoláva špekulácie, že chrám Hathor bol laboratórium stratených technológií. Čo ak Dendera bola rodiskom energie, ktorú moderný svet objavil až v 19. storočí? Reliefy žiaroviek, hada a káblov vyzerajú ako technický nákres. Tsoukalos tvrdí, že Egypťania používali elektrické osvetlenie, možno dar od mimozemských návštevníkov. Hancock naznačuje, že džed mohol byť akumulátorom energie Zeme. Možné využitie zvuku a vibrácií v chrámoch, ako je Dendera, je fascinujúcou témou, ktorá sa často spája s konšpiračnými teóriami o starovekých technológiách. Keď stojíte v hypostylovej sieni chrámu Dendera obklopený lotosovými stĺpmi, ako by ste cítili, že vzduch okolo vás žije. Nie je to však len majestátnosť Hathoriných reliefov, čo robí tento chrám výnimočným. Niektorí bádatelia veria, že Dendera ukrýva akustické záhady, tajomstvá zvuku a vibrácií, ktoré kňazi využívali na posvätné rituály, možno dokonca na manipuláciu s energiou. Čo ak steny chrámu neboli len plátnom pre príbehy, ale nástrojom, ktorý spieval s božskou silou? V tejto sieni sa zvuk správa nezvyčajne. Šepot sa odráža, spev rezonuje, ako by chrám sám odpovedal. Niektorí špekulujú, že Egypťania navrhli Denderu ako akustickú komoru, kde frekvencie zosilňovali rituály. Giorgio Tsoukalos naznačuje, že denderské svetlo a džed, o ktorých sme hovorili,
mohli byť aktivované vibráciami. Podobne ako moderné technológie využívajú ultrazvuk na presné rezy. Mohli kňazi Hathor spievaním alebo nástrojmi vytvárať frekvencie, ktoré otvárali brány k vyššiemu vedomiu? Graham Hancock vidí súvislosti inde. V peruánskom Machu Picchu či v maltských krámoch, ako je Gigantia, boli objavené komory s nezvyčajnými akustickými vlastnosťami. Niektorí dokonca tvrdia, že podzemné komory Dendery, kde nachádzame jet a denderské svetlo, boli navrhnuté na zosilnenie nízkych frekvencií, ktoré mohli ovplyvňovať vedomie alebo pohyb kameňov. Predstavte si kňazov, ako spievajú hymny pre Hathor, zatiaľ čo chrám vibruje v dokonalej harmónii. A teraz si poďme trošku klasicky zakonšpirovať s číslami. Keď stojíme pred gigantickými kamennými stenami chrámu v Dendere, vidíme len nádhernú starovekú stavbu. Ale čo ak vám poviem, že tento chrám môže byť v skutočnosti kniha? Že je to možno mapa, ba dokonca živý stroj, ktorý komunikuje s vesmírom prostredníctvom jazyka, ktorému sme práve začali znovu rozumieť. Jazyka vibrácií, čísel a posvetnej geometrie. Starovekí Egypťania neboli len stavitelia, boli to majstri kozmickej harmónie. Verili, že celý vesmír je štrukturovaný na základe univerzálnych matematických a vibračných princípov. A tieto princípy, tieto kľúče k realite zakódovali priamo do každého kameňa, každej línie, každej proporcie denderského chrámu. Všimnite si 12, respektíve 24 stĺpov v chráme Hathor. Je to univerzálne číslo poriadku, 12 mesiacov, 12 znamení v zverokruhu, 12 apoštolov, 12, respektíve 24 hodín má jeden deň a podobne. Starovekí majstri chápali, že týchto 12 vibrácií sú základnými kameňmi kozmickej harmónie. Každý tón má svoju frekvenciu a vedeli, ako ich použiť na dosiahnutie rovnováhy a liečenia. Tieto stĺpy nie sú len podpery, sú to architektonické inkarnácie 12 dimenzií alebo 12 vibračných brán, ktoré čakajú na prebudenie. A potom je tu Schumannova frekvencia 432 Hz, mnohými považovaná za liečivú a harmonickú v súlade s prirodzenými rezonanciami Zeme. V chráme sa predpokladá, že sa táto frekvencia a ďalšie z nej odvodené čísla násobením alebo delením 3, 6, 9 alebo 12 prejavovali v samotných rozmeroch stavby. Je možné, že proporcie múrov, výšky, šírky, vzdialenosti medzi stĺpmi, to všetko bolo precízne kalibrované tak, aby štruktúra samotná rezonovala na týchto špecifických harmonických vlnových dĺžkach. To nás privádza k mysli jedného z najväčších géniov histórie, Nikolu Teslu. Muža, o ktorom tvrdíme, že rozumie vesmíru lepšie, než ktokoľvek pred ním alebo po ňom. Teslovú posadnutosť číslami 3, 6, 9 potvrdzuje jeho slávny citát: Ak poznáte nádheru 3, 6 a 9, potom máte kľúč k vesmíru. Veril, že tieto čísla sú základnými stavebnými blokmi reality, ktoré riadia tok energie a štruktúru všetkého. Sú to čísla, ktoré popularizoval aj Marco Rodin v tzv. Výrivej matematike. Obaja videli, že sa často tieto čísla nachádzajú v prírodných vzoroch a fraktáloch. Predstavte si to. Ak Tesla veril, že 3, 6 a 9 sú kľúčmi k voľnej energii a kozmickému poriadku, mohli ich starovekí Egypťania už dávno poznať a mohli ich zakódovať do Dendery. Ak sú rozmery chrámu alebo napríklad nápadných 144 000 spomínané v starovekých textoch ako dôležitý počet, alebo ak sa objavujú v metrologických systémoch, je možné, že chrám bol navrhnutý tak, aby tieto božské pomery generovali alebo zosilňovali špecifické energetické polia. V niektorých častiach chrámu sa dodnes objavujú nezvyčajné elektromagnetické frekvencie a dokonca aj magnetizované žulové dosky. A práve tu prichádza na rad myšlienka, ktorá búra všetky naše predstavy. Biblia hovorí o 144 000 vyvolených, ktorí pôjdu do neba. Mnohí to vnímajú ako doslovný počet ľudí. Ale čo ak je tých 144 000 v skutočnosti frekvencia? Vibračná úroveň vedomia. Čo ak staroveké texty a proroctvá nehovorili o doslovnej skupine, ale o dosiahnutí určitého harmonického stavu bytia?
stavu rezonujúceho s najčistejšími kozmickými vibráciami, ktorých základom sú práve čísla ako 3, 6, 9, 12, 144, 432. Chrám v Dendere so všetkými svojimi zakódovanými vibráciami by potom mohol slúžiť ako prostriedok, ako akcelerátor, ktorý pomáha ľudstvu dosiahnuť práve túto frekvenciu neba. Je možné, že staroveké civilizácie vedeli, ako túto kolektívnu rezonanciu aktivovať a že Dendera bola jednou z brán k tomuto prístupu. Ak si predstavíme Denderu ako obrovský rezonátor, chrám by mohol byť naladený na tieto kozmické frekvencie ako obrovský hudobný nástroj, ktorý rezonuje s vesmírom. Energia bohyne Hátor, ktorá je matkou a bohyňou plodnosti, hudby a lásky, by potom nebola len symbolom. Chrám v Dendere teda nie je len prejavom architektonickej zručnosti. Je to šepot starovekej múdrosti, hádanka zakódovaná v kameňoch, ktorá nás vyzýva, aby sme prebudili naše vlastné chápanie vibrácií, frekvencií a skutočného poriadku vesmíru. Dnes sa možno len učíme, ako čítať jeho reč, a keď to dokážeme, možno nám odhalí, kto skutočne sme a odkiaľ pochádzame. Je to možnosť, ktorá nás núti zamyslieť sa nad všetkým, čo sme si mysleli a čo vieme o histórii a o sebe samých. Bola Dendera chrámom, ktorý spájal človeka s vesmírom cez zvuk, alebo ukrýva iné technológie, ktoré ešte nepochopíme? Tajomstvá týchto vibrácií čakajú na tých, ktorí načúvajú. Chrám Dendera stojí ako tichý strážca minulosti, no jeho odkaz stále rezonuje. A to doslova. Od tajúplného denderského svetla cez mocný jet až po akustické vibrácie jeho stien. Dendera je chrámom lásky, hviezd a záhad. Boli Egypťania dedičmi stratenej civilizácie? Poznali technológie a múdrosť, ktoré sme zabudli? Alebo je Dendera výzvou, aby sme hľadali vyššie vedomie? Pravda je na vás. Pozrite sa na Denderu očami bádateľa, filozofa či snívateľa a možno v jej tieňoch nájdete kúsok svetla. Ak sa vám toto video páčilo, podporíte ma jednoducho. A to zanechaním páčika, zdieľaním či odberom na Hero, kde pridávam ďalšie zaujímavé články či osobné dišputy. Tak čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.